Je zbytočné hádať sa s ľuďmi, ktorí v skutočnosti vedia, že nemajú pravdu, iba nechcú, aby si pravdu mal ty. Veľmi pravdivý a uvedomelý citát. Hádky a spory sú súčasťou ľudského života, aj keď by sme si často prijali, aby tomu tak nebolo. Prečo sa teda ľudia hádajú, aj keď vedia, že nemajú pravdu? Existuje niekoľko faktorov, ktoré môžu viesť k takémuto správaniu. Poprvé, emócie a ego. Ľudia sú emocionálne bytosti a emócie môžu prevziať kontrolu nad rozumom. Keď sa cítia ohrození, urazení alebo neuznaní, môžu sa brániť hádkou, aby si zachovali svoje ego. Po druhé, potreba kontroly. Hádky môžu byť spôsobom, ako si chcú udržať pocit kontroly. Aj keď vedia, že nemajú pravdu, môžu sa snažiť presvedčiť druhú stranu, aby prijala ich stanovisko. Po tretie, veľmi dôležité, kognitívna disonancia. Je to rozpor, nesúlad medzi vonkajším správaním človeka a jeho vnútorným postojom, ktorý je pociťovaný ako nepríjemný. Ľudia majú tendenciu hľadať informácie, ktoré potvrdzujú ich názory a ignorovať tie, ktoré ich vyvracajú. Keď sa stretávajú s názormi, ktoré sú v rozpore s ich presvedčeniami, môže to spôsobiť nepohodlie a hádku. Najhoršie je to v prípadoch, kedy ľudia nemajú dostatok vlastných argumentov a sú si vedomí, že protistrana ich má o mnoho viac. To v nich vyvoláva obrovský hnev, napätie, častokrát degradujú tieto osoby s relevantnejšími argumentami, rôznymi urážkami na ich osobu, nadávkami a poukazujú na to, akí sú neschopní, len aby navonok vyzerali silnejší. Ich vnútri to však vrie, pretože sú si vedomí, že pravda je úplne inde ako v ich slovách. Čiže človeka, ktorý pravdu nemá, ľahko rozpoznáme podľa toho, že mu napríklad dochádzajú slova, začína útočiť, vyťahuje veci z minulosti, začína meniť hlas a na vaše argumenty odpovedá slovami blá, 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 lebo ty si najmúdrejší, najmúdrejšia. Ale netrep. Si trápny, trápna. Ty to nemáš v hlave v poriadku. Daj sa liečiť. Aj tak si všetci myslia, že ty si není normálny, normálna. To, čo hovorím ja, je pravda. Buď už ticho. Po štvrté, sú to sociálne normy a kultúra. V niektorých kultúrách a sociálnych skupinách je hádka považovaná za normálnu súčasť komunikácie. Ľudia sa môžu hádať, pretože to vnímajú ako spôsob, ako ukázať svoju vážnosť alebo odhodlanie. Po piate, nedostatok komunikačných zručností. Nie všetci sme vybavení zručnosťami na efektívnu komunikáciu. Efektívna výmena názorov medzi ľuďmi dokáže fungovať len vtedy, pokiaľ disponujú komunikačnými zručnosťami všetci zúčastnení. Ak má čo i len jeden z nich deficit týchto zručností, z výmeny názorov sa stáva hádka. Práve tá je následkom nedostatku schopnosti vyjadriť svoje myšlienky a pocity bez agresie. Ľudovo sa hovorí, že je umením človeka dokázať sa dobre hádať. Je dôležité uvedomiť si, že hádky nemusia viesť k pozitívnym výsledkom. Skúsení komunikátori sa snažia presmerovať diskusiu do konštruktívnej roviny, kde je možné dosiahnuť vzájomné porozumenie a kompromis. Rozvíjanie komunikačných zručností a schopností počúvať sú kľúčom k lepšiemu riešeniu konfliktov.